Pekne zdravím, sledujete Investolk. Aj dnes sa budeme baviť o investovaní, konkrétne v tomto okamihu s Michalom Orlovským o investičnom poradenstve. Michal, ahoj. Ahoj. Ahoj, ďakujem, že si prišiel, pretože mám pre teba dobrú informáciu. Mám 10 000 eur k dobru. Čo s nimi? Čo mi poradíš? Uh-huh. Tak na to, aby som ti mohol poradiť, musím poznať tvoje preferencie, čo očakávaš. Chcem zarobiť. V akej si situácii finančne, či okrem tých 10 000 máš ja ešte nejaké iné peniaze. Mám ešte niečo našetrené. No, koľko máš detí? Dve deti mám, dve a jednu ženu a dvoch psov. A dvoch psov. Hej. No aké sú tvoje očakávania, že asi na oko dlho si ochotný sa vzdať tých prostriedkov? No, vieš čo, chýbať by mi nemali, ale tak chcem sa tak zamerať na tie deti, že raz možno pôjdu študovať, čiže ja neviem, dajme tomu 15-20 rokov. Poradím ti, aby si navštívil ktorúkoľvek z našich pobočiek Slovenskej sporiteľni, pretože tam práve na základe takéhoto podobného rozhovoru ti vieme prispôsobiť tú investíciu presne podľa tvojich požiadaviek a preferencií. Jednak čo sa týka jej výšky, ale jednak aj čo sa týka priamo nejakého podielového fondu, dlhopisu alebo nejakej inej forme investície, ktorá je pre teba vhodná. Asi dôležité je aj povedať, alebo to asi budete zisťovať, že či mám aj nejaký iný finančný plán ako len investičnú nejakú príležitosť, lebo však to je kvázi jedno odvetvie. My okrem investičného poradenstva našim klientom bezplatne ponúkame aj finančný plán. Finančný plán je vizualizácia nástrojov finančného trhu, kde okrem zhodnocovania prostriedkov sa zameriavame aj na krytie rizik. Čiže zjednodušene, keby sme povedali, prídem o prácu a mám možno veľké režijné náklady na mesiac, tak toto je to krytie. Áno, a to je práve to krytie, ktoré na nejaký čas pokrie v podstate výdaje behom nejakého obdobia, ktoré máš. Možno by som sa spýtal, ale že čo znamená presne to krytie? To životné poistenie. Ale sú tam aj ďalšie produkty z finančného trhu, ako je napríklad dôchodkové poistenie. Okay. Aj druhý a tretí pilier, kde jednak ti vieme poradiť, že by si sa nemal spoliehať iba na štát. No to myslím, že už málo kto. Áno, ale sú takí ľudia stále na Slovensku, sú tam nejaké daňové výhody. Poprípade v treťom pilieri, keď pracuješ u zamestnávateľa, ako je Slovenská sporiteľná, ten ti prispieva aj do tretieho piliera. Teda je dobre čerpať výhody druhého a tretieho piliera. No a v 65-ke sa budem cítiť ako nemecký dôchodca, lebo áno, zainvestované, postaral som sa o seba a štát mi ešte pošle tých 180 eur vlastne áno, z piliera. Áno, ale teda okrem investovania, poistenia a dôchodku je dôležité mať aj nejakú rezervu. Čiže v rámci toho finančného plánu ti povieme aj, koľko by si mal mať odložené bokom. Bokom znamená na nejakom čom sporiacom? Na nejakom sporiacom účte, kde síce ten úrok je plus minus nula, ale zase tie prostriedky sú tam kedykoľvek k dispozícii. Tak a mám taký pocit, že si mi povedal toľko toho, že už mi vlastne nezostalo na život. Či? Na život. V rámci finančného plánu analyzujeme aj to, koľko ti ostáva na život. Hej, áno. No dobré, lebo vieš, divadlo a krúžky a nejaký ten život okolo, to tiež treba zafinancovať, lebo to si myslím, že to je taký strašiek pre mnoho ľudí, ktorí možno nás aj sledujú, si povedia, no dobré, ale tak čo mi zostane, vieš? Čiže tam je tá analýza, ten finančný plán, tam je to zaratané. Áno. OK. Zaujímavé a výživné informácie. Michal, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja. Tak ja som sa rozhodol, že idem to teda robiť na dlhodobej báze a idem investovať pomaly a dlhšie, aby sa tie moje deti mali lepšie v budúcnosti. Keby ste teda vy potrebovali viac informácií o investovaní, tak určite si pozrite aj ďalšie diely Investolku alebo si kliknite rovno na web digitalneinvestovanie.sk. Budeme veľmi radi a držíme vám palce, aby vaša budúcnosť bola o čosi svetlejšia. Mier a láska nech vás prevádza. Ahoj, čau.